Vojna na Ukrajine trvá už rok a tak Rusom konečne dochádza, že to bola chyba. Vojna je to pobeda. Vojna je to ľuboš. Vojna je to druh. Aha, tak nie. Bez tých titulkov by si človek myslel, že zlatá teta číta deťom Macka uška. A to v škole propagujú vojnu. To je ako keby, čo ja viem, detský pesničkár robil reklamu na alkohol. Dekel ti uletí, netrucuj a daj sa k nám, nie si predsa v pare sám, dobrý nápad práve mám. Nebuď fúlo! Ale zas radšej hádzať pol decák do seba, než granát do suseda. Súdružka z videa je ale výnimka a po roku hrôzy takéto niečo v ruských médiách nemá priestor. Či? Čím banderovskie úpery poplatia sa za Krymský most? И как победить обыкновенный украинский фашизм? Об этом сегодня в нашей программе. Takto vyzerá šovka, ako sa patrí. Toto dávajú v ruskej telke. V programovej štruktúre chýbajú už len rodinné relácie, Rusko hľadá superzbraň, moja mama strieľa lepšie ako tvoja, alebo ukrajinský farmár hľadá nohu. Ale aby ste si nemysleli, že Rusi v telke hejtujú iba Ukrajinu, pozrite si toto. А Словакию превратили вообще в полноценный, ничем не уступающий хаб по ремонту техники, переброски и так далее. Война придет на их территорию. Будь то залеты ракет, диверсионных групп, еще чего-то. Вау! Toto inak padlo dávno pred zmienkou o stíhačkách MiG. A ukazuje, že Rusi musia byť fakt pekne zúfali, keď sa boja krajiny, čo je len o niečo väčšia než Putinové sídlo. Našťastie aktuálne je Rusko svojim cieľom asi tak blízko, ako Rišo Sulík k víťazstvu vo voľbách. No samozrejme, že budem ašpirovať na premiéra. Dobre, Riško. Dobre, môj zlatý. Za to, že Ukrajina nepadla, vďačí odhodlanému národu, pomoci zo západu a neschopnému agresorovi, ktorému sa síce nepodarilo Ukrajinu zlomiť, ale aspoň si proti sebe poštval celý svet. Nemáš, čo si chcel, ale máš, čo si nechcel. Dnes si zhrnieme, čo Rusi nemajú, hoci chceli, a čo sa im za prvý rok vojny podarilo. Nasledujúce zábery nie sú vhodné pre rusofilné povahy. Putin si pôvodne myslel, že dobitie Ukrajiny bude vybavené... Raz, dva, tri! Podľa zaistených ruských dokumentov, ktoré zverejnil britský bezpečnostný inštitút, to podľa Kremľa celé malo trvať 10 dní. Invázia začala 24. februára 2022. Ktorého je dnes? Pozrite, ako sa to vybujnelo. No tak sa to trošku natiahlo, no. Ono treba uznať, že Rusom sa bojuje ťažko, keď vlastne ani nevedia za čo. Najprv to bola denacifikácia Ukrajiny, potom biologické labáky a najnovšie na Ukrajine zabíjajú, aby ubránili Rusko pred Západom. Zadačej okončateľného riešenia ruského vopróza. Takže, ako Hitler chcel okončateľne riešiť jevrejský vopros. Ho, takže nie Igor Matovič, ale Rusi sú Židmi 21. storočia. Sergej natrepal už toľko sprostostí, že ani jeho publikum ho už neberie vážne. A radšej si na mobile premazáva fotky. Každý, čo vie do troch narátať, vie, prečo sa začala... Speciálnej vojennej operácie. Putin si chcel Ukrajinu pričleniť a veril, že to prebehne ako plastika jeho ksichtu. Rýchlo a efektívne. Lenže nie je operácia ako operácia. Veru nie. Ruské spravodajské služby odviedli pred vojnou kus poctivej sovietskej práce a vedeniu krajiny dodali informácie, ktoré boli nepresné jak ruské delostrelectvo. Okupanti čakali vítanie domácou pálenkou, no namiesto toho dostali ako welcome drink molotovou koktejl. Do bojov proti Kyjevu smeroval v prvých týždňoch konvoj dlhý viac ako 60 kilometrov. Zábery na ohromnú bojovú silu boli také strašidelné, že aj Lukašenko si cvrkol a radšej sa schoval hlbšie do Putinovho zadku. Ale už tu sa začali prejavovať nedostatky ruskej armády, ktoré napokon viedli k totálnemu fiasku. Tá prvá fáza končila ústupom ruských vojs od Kyjeva a z celej tej severnej oblasti, keď pochopili, že nie sú schopní sa prebiť do Kyjeva, že nemajú dostatok síl, že tí Ukrajinci vedú veľmi účinný a húževnatý odpor. Vďaka účinnému a húževnatému boju Ukrajincov k dnešnému dňu vojna trvá 365 dní, čo je o 355 viac oproti pôvodnému plánu. A o 365 viac, než predpovedali súdruhovia Chmelár a Blaha.
Rusko má podľa oficiálnych zdrojov druhú najsilnejšiu armádu na svete. Podľa neoficiálnych zdrojov to tam vyzerá takto. Самые дешёвые прокладки плюс самые дешёвые тампоны. Тампоны, знаете, что для чего? Пулевое ранение прям туда вводите и где-то что-то, ну покупайте. Вы смотрите, что здесь происходит. Я сейчас лично еду домой. У нас в расположении ни кровати, ничего нет. Красный. Володя má plnú hubu toho, ako miluje svoj národ. Ale svojim vojakom nevie dať ani postele a rany si majú upchávať tampónmi, ktoré tiež nevie dodať a majú si ich pýtať od frajeriek. Vojna je to druh? Hej, priateľ, u ktorého spíš na zemi. A tak sa nemožno čudovať, že mnohí okupanti sa na to vyprdli a na fronte za sebou nechávali obrovské množstvo opustenej techniky. Traktor. Nuž, na Ukrajine síce majú problémy s obilím, ale ruských tankov sa za ten rok urodilo dosť. Na zemi to teda veľmi nešlo. Tak sa možno darilo na vode. Raketový křižník Moskva sa potopil podľa ruských oficiálnych zdrojov. Vlajková loď Černomorské flotily šla ke dnu. Tak nie. Pýcha ruského námorníctva za 750 miliónov dolárov mala chrániť zvyšok flotily pred vzdušnými útokmi. No nakoniec neuchránila ani seba. What are you thinking about? Rusi neprišli len o Moskvu, ale aj o množstvo ďalších plavidiel. A napokon aj o známy Hadí ostrov, ktorý preslávil odvážny ukrajinský vojak počas prvých týždňov vojny. Po porážke pri Kyjeve tak Rusi dostali na prdel aj vo vodných športoch. Ну а что вздох? Дарися аспонь там? Получается мобилизация. By the start of the mobilization, our airborne forces lost 40 to 50% of the staff. Takmer polovica ľudí zo vzdušných síl je v lufte. A to nehovoríme my, to priznali sami Rusi v telke. Akurát, že riešenie vidia v použití nukleárnych zbraní. Bombu. Atomovku na ne. Inak viete, koľko raz sa Rusko vyhrážalo nukleárnymi zbraňami? Raz! Два. Три. Минимально. Понимаем, что Россия одна из ведущих ядерных держав. Но у нас есть чем ответить. И применением бронетехники дело не закончится. Наша страна также располагает различными средствами поражения. По поводу угрозы ядерной войны, Светлана Геннадьевна, ну вы правы. такая угроза нарастает. Это не блин. Rusom sa toho v prvých mesiacoch vojny pokašľalo naozaj dosť. Ale niečo im predsa šlo na jednotku s hviezdičkou. Kosáčikom a kladivkom. Nejaká vražda toto k znásilnení, únose. Presne tak. Tragicky známy masaker v Buči bol prvým, no zďaleka nie posledným dôkazom o barbarstve okupantov. Jak tože ľudia s zviazanými rukami i sjehni streľali v golu. V obciach, ktoré obsadili, bezhlavo mučili a vraždili civilistov, znásilňovali ženy aj deti. A keď skončili, vyžrali im chladničku a ukradli, čo mohli. Vrátane tohto. Tak. Medvedíka čistotného ukradli. Na čo im preboha bol? Namiesto toaletného papiera? Však ani strieľať nevie. OK, tento vie. Rusi od začiatku zaznamenávali veľké straty nielen medzi bežnými vojakmi, ale aj generálmi. Podľa správ z bojiska vyzeralo ruské velenie asi takto. A zase obrácenie. Co? Obraťte mne. Obraťte kone. Ale ne kone, mne obraťte. Slávna ruská armáda však počase zmenila taktiku. Už niekoľko mesiacov je jej stratégiou ničenie infraštruktúry. Все тяговые подстанции, все линии электропередач, все железнодорожные узлы. Вот тогда Украина опустится в холод, в темноту. Áno, Rusi chcú Ukrajincov zničiť zimou, tmou a hladom. Možno aj preto desiatky tisíc z nich už deportovali priamo do Ruska. Tak či onak, príšerná logistika, neschopné velenie a mŕtvi alebo demotivovaní vojaci v zlých podmienkach. Tak by sa po roku vojny dala definovať vraj druhá najsilnejšia armáda na svete.
Ani tá ruská raketa sa na to už nemohla pozerať a namierila si to do vlastných. Straty medzi ruskými vojakmi sú podľa odhadov šesťciferné. Kto nahradí vycvičených mŕtvych vojakov a generálov? No predsa živí a nevycvičení. Po mesiacoch vymývania hlav ruských občanov prišla nová fáza. Debilizáciu obyvateľstva vystriedala jeho mobilizácia. No opravdu není na tý vojne žádná práce. Prosím ťa, co bys na tý vojne chtiel delať? Armáde sa napokon podarilo naverbovať až 300 tisíc mužov. Niektoré odhady hovoria až o 500 000. We think that they have already mobilized 500,000. 500,000 nových vojakov. To je šialená sila. Akurát, že to sú asi takí vojaci, ako keby ste dali do rúk samopal citrónovi. Kamara, čo to tu trepeš, prosím ťa? Na mňa sa ide navážať niekto, kto si sako kupuje v detskom butiku. Ty ani netušíš, čo ja mám nastrelané na PlayStation 5, dobre? Ja som dával headshoty, keď ty si ešte drevený mikrofón si ťahal po dvore. Kamarát, ja som pripravený na všetko. To je z tých hier taký agresívny. Dajte tam predel. Silu 500,000 vojakov nemožno podceniť. Ale očakávať zázraky od ľudí, ktorí zažili najväčšiu explóziu, keď zajedli boršť ruskou zmrzlinou, to smrdí ďalším prúserom. Státisíce obyčajných chalanov vymenili výrobné haly či front office za front vojenský. Do rán si budú môcť akurát tak napchať tampóny a ich rodiny môžu čakať na smútočné oznámenie. Takže jak dedy i pradedy on sražal sa s fašizmom. V pamäť o Sede Gori kúpili novinkú mašinu. Новая «Лада» куплена на то, что в народе называют «гробовыми», а официально – единовременным пособием семье погибшего. Отец говорит, что Алексей мечтал именно о белой, о такой. Выезжает в первый раз на кладбище. Нуж, ако говори старое советское присловие, лепшие смяться цестом на цинторин в «Новой Ладе», неж плакать пред старой ладничкой. Putin chcel vojnou na Ukrajine rozdeliť Západ, oslabiť NATO a oživiť veľké Rusko. Lenže tu ruské vajce trafilo ventilátor. Putinovi vždy vadilo, že NATO sa vraj priveľmi rozťahuje. A teraz sa zrejme rozšíri aj o Fínsko a Švédsko, čím sa hranica Ruska z NATO viac než zdvojnásobí. Bravo, Volodia! Rusko sa vojnou navyše totálne izolovalo. Krajinu opustilo viac ako 700 tisíc obyvateľov, viac ako 1000 veľkých západných firiem a s Putinom sa nechce stretnúť už ani odraz v jeho zrkadle. Na valnom zhromaždení OSN sa našli presne 4 krajiny, ktoré odmietli odsúdiť agresiu na Ukrajine. Bielorusko, Sýria, Severná Kórea a Nikaragua. Keby mali tieto štáty tvár, vyzerali by takto. Naopak, prezident Zelenský je dnes celebritou. Keď sa Putinovi nepodarilo pripojiť si Ukrajinu, tak si z nej aspoň poriadne odhryzol. Ako by to bolo? Jablko. Oficiálne na to použil najvyššiu formu priamej demokracie, a to je referendum. Až na to, že s demokraciou to nemalo nič spoločné. Za nami pravda a v pravde sila. Jedinou krajinou vo svete, ktorá uznáva Putinovú pravdu a referenda, je Severná Kórea na čele s Kimom. Malým diktátorom, ktorý s Putinom drží svetový rekord v držaní stisku. Napriek všetkému, čo odznelo, na Ukrajine neustále prebiehajú tvrdé boje.
Zomierajú tam desiatky tisíc vojakov na oboch stranách a chystá sa nová vlna ofenzívy. Masívnemu ostreľovaniu čelí prakticky celá krajina. Naša vláda v demisii stojí za jedno veľké smradľavé, ale stojí na správnej strane. Lebo keď nebude západná pomoc, nebude ani Ukrajina. A potom môžeme čakať, ktorú ďalšiu štátnu hranicu prekročia ruské tanky. Lebo viete, ako to je. Granica Rusie nikde nezakončuje.